Dnešné zápase sme, to bolo veľmi, veľmi náročné, psychicky náročné pre tých hráčov, tých chlapci chceli, ale tá nervozita, zodpovednosť a dôležitosť tohto zápasu im zväzovala ruky, nohy, ale sme radi, že sme tento dôležitý tretí, štvrťfinálový zápas zvládli a že sme vyhrali a že sme ho dobojovali. A som rád, že sa nám to podarilo v tom predĺžení rozhodnúť a dúfam, že zajtra sa nám to podarí dobojovať tak, ako si všetci predstavujeme.